A nedostal k lopte, výborne zakročil Ondra. A Jirka teraz zo šťastí vybojoval loptu pre Stefana Ďuriča. Veľká šanca pre Trnavu, Ďurič. Nádherne zakončil aj to 3-1 pre Trnavu. Stefan Ďurič svojím druhým gólom tejto sezóne opäť do siete Slovana v 79. Dáva tretí gól Trnavy. Srbský útočník vyťažil z perfektnej práce Erika Jirku, ktorý vybojoval loptu a to zakončenie sa útočníka bolo veľmi dobré.